Košickí potápači v spolupráci s oddelením hyperbarickej oxygenoterapie už dlhé roky využívajú možnosť adaptácie organizmu v simulovaných podmienkach. Keďže ide o šport, v ktorom menšie zaváhanie a neznalosť vás môže stáť aj život, je dobre sa pred prvým ponorom pripraviť aj takto. To je psychická príprava pre potápačov v prípade nehody, aby vedeli, že čo ich čaká, ak by ich postihla nejaká taká nehoda, že pomocou takéto barokomory je možné ich dostať z toho problému. Čo ich môže postihnúť? Môže ich postihnúť dve také najväčšie nehody. To je Kessonova nemoc, alebo ktorá vzniká z problému nasýtenia tela dusíkom, alebo barotrauma pri rýchlom zanorení. Obidve tieto nemoci alebo obidva tieto problémy sú riešiteľné čiastočne, závisí od veľkosti toho problému, riešiteľné v tejto komore. V hyperbarickej komore sa predovšetkým zotavujú pacienti, zrýchluje sa proces regenerácie a umožňuje skorý návrat pacientov do normálneho života. Napríklad veľmi dobré skúsenosti sú s použitím hyperbarickej terapie u pacientov s náhlým ohluchnutím. Potom je to pri liečbe chronických defektoch a všade tam, kde sa do tkania dostáva malo kyslíka. V neposlednej miere veľmi výrazné výsledky sú u pacientov s náhlou cievnou mozgovou príhodou, u ktorých účinok kyslíka spôsobuje ešte tiež aj zmenšenie opuchu, čo tiež má za dôsledok lepšiu regeneráciu, zníženie pôvodného ložiska a tým pádom aj rýchlejšie uzdravenie, respektíve celkové zlepšenie zdravotného stavu tých pacientov. Michal Savko, Televízia Naša.